Čo ak ti poviem, že existuje fyzikálny jav, pri ktorom vzdialenosť prestáva hrať rolu? Nie metaforicky, nie filozoficky, reálne, merateľne, overene. Vítaj vo svete kvantovej previazanosti. Einstein to nazval strašidelným pôsobením na diaľku. Dve častice, ktoré spolu kedysi interagovali, môžu zostať kvantovo prepojené. Aj keď ich od seba delia kilometre, alebo celé galaxie. Keď zmeriaš stav jednej, stav tej druhej je určený okamžite. Nie preto, že by si poslal signál, ale preto, že na kvantovej úrovni netvoria dve oddelené veci. Neznamená to, že vieme posielať správy rýchlejšie než svetlo. Znamená to niečo oveľa znepokojivejšie, že realita nie je rozdelená tak, ako si myslíme. Oddelenosť môže byť len vlastnosť nášho pohľadu, nie samotného vesmíru. V roku 2022 získali fyzici Nobelovú cenu za experimentálny dôkaz, že kvantová previazanosť je skutočná. Nie teória, nie hypotéza, fakt. A keďže celý vesmír bol pri veľkom tresku jedným jediným bodom, otázka už neznie, či sme niekedy boli prepojení. Ale čo všetko z tohto spojenia stále pretrváva? Temný horizont. Miesto, kde fyzika kladie otázky, na ktoré ešte nemáme odpovede.